V tomto krátkom videu by som chcel poukázať na jednu spoločnú črtu týchto troch nohavíc, ktoré som vybral z súčasnej ponuky Army Original. Ide o nohavice, ktoré sú v dĺžkach 120 cm a viac, čo je dostačujúce aj pre postavu vysokú 200 cm. Určite mi dáte za pravdu, ktorý máte 2 m, že a ste relatívne úzky v páse, že je problém naozaj si vybrať už takúto špecifickú vec, ako je napríklad maskačové nohavice. A teda by som vám zároveň pri tomto porovnaní alebo na takom, pri tomto vlastne poukazovaní na to, že tieto nohavice áno, v súčasnosti, keď toto video robím, sa robia v takýchto dĺžkach, tak by som vám dal takú radu bokom, že vlastne je očakávateľné, že takúto dĺžku, respektíve takéto nohavice na povedzme atypickú postavu sú dostupné väčšinou pri tých exkluzívnejších produktoch, ako napríklad tieto UTPčka, že tie majú 21 veľkosti k dispozícii. Tieto L Extreme Long, ktoré som tu ja vybral, majú 122 cm celkovú dĺžku, čiže táto dĺžka má 122 a vlastne pri páse 92, pretože tieto som vybral L-kové. No a čiže toto by bolo taká jedna rada, že je očakávateľné, že keď tie nohavice sú robené, vlastne sú to nejaký exkluzívnejší produkt, tak tých veľkostí na výbery je tam viacej. Nie je to však samozrejme pravidlo a treba tie tabuľky sledovať. Zasa málo výrobcov robí tri dĺžky, ako je napríklad tento Helikon pri týchto UTPčkách robí regular long, teda regular je stredná dĺžka, long je predĺžená a extrém long je tá extrémne predĺžená najdlhšia, ktorú ja teraz vyloženú mám. Čiže niektorí robia tí výrobcovia tých veľkostí naozaj viacej pri tých exkluzívnejších produktoch, avšak nerobia zasa tieto tu extrémne dlhé varianty. Čiže to by bol jeden taký tip, nejaký exkluzívnejší produkt. Druhý tip je armádny originál. Hej. Napríklad tieto tu Bundeswehr nohavice vo flektár prevedení sú dostupné v 20 rôznych variantách. To sú vlastne základná paleta veľkostí nemeckého Bundeswehru je 1 až 20, plus sa robí nejaké veľkosti, tu som si vypísal, že ich 27 celkovo, nejaké komerčné veľkosti, teda už s pásmi nad 110, čo v armáde nie je, ale my ich máme v ponuke, nakoľko tí výrobcovia to už robia na novo, ako keby Nach TL, Nach Technische Lastbedingung, teda robia prakticky pre civilov, alebo pre takéto civilné predaje nohavice podľa špecifikácií nemeckého Bundeswehru, teda označujeme to aj my originál. Ďalej, tieto tu nohavice pre zaujímavosť vo veľkosti 17 majú len 95 v páse a dĺžka nohavíc je 123 cm, čiže je takisto bez problémov dostačujúce na dvojmetrového chlapa. Tieto tu nohavice posledné, tie DPM, windproof prevedenie, také hrubšie, mohutnejšie, to máme napríklad z armádnych zásob britských, teda nekupujeme to tam samozrejme priamo, ale cez nejaký veľký obchod. No a tieto nohavice, ktoré som tu vybral, sú dokonca spomedzi týchto všetkých najdlhšie a majú 126 cm pri páse 90 cm. Hej? Čiže zasa pri relatívne úzkom páse majú dĺžku 126 cm, čo je bez problémov vhodné na výšku nad 2 m. Čiže dá sa tak zhrnúť, hľadať treba v nejakých exkluzívnych produktoch a taktiež v nejakých armádnych origináloch, ktoré sú vyrábané pre armádu a teda nedodávajú sa tam v nejakých 5 veľkostných variantách, ale dodávajú sa tej armáde v nejakých treba z 20 veľkostných variantách. To by bolo zhruba všetko v tomto videu. Verím, že vám to aspoň tak trošku pomohlo a berte to ako taký môj krátky komentár, takú moju potrebu vyjadriť sa k týmto nohaviciam a teda zároveň povedať, že je tu možnosť aj určite značne obmedzená pre vás, ktorý máte treba z 2 m a uší pás, ale naozaj tá možnosť tu je. Ďakujem vám za pozornosť.